Dobrý deň, vážená geologická obec, odborná aj laická. Dovolte mi predstaviť vám zmeny v našej organizácie. K 1.6. bol odvolaný pán docent Šotník, ktorému by som sa chcel veľmi pekne poďakovať za jeho vykonanú manažerskú činnosť a držanie našej organizácie v geologických kolajách a výkone geologickej práce pre náš ústav Dionýza Štúra a zároveň od 1.6. je menovaný do svojej pozície riaditeľa pre geológiu pán doktor Plch, ktorého vítam medzi nami. Vítajte, budem vám držať palce vo vašej činnosti s naplnením cieľov, dá sa povedať, nášho smerovania, ktoré po mojom menovaní za posledné dni vidím v jedinečnosti využitia možnosti digitálnej geológie, následne v spojení s tradičnou, tou našou geológiou, s doplnením, dá sa povedať, špičkovou laboratórnou činnosťou, ktorá je našou doménou. A samozrejme okolo rôzne pridané hodnoty, ako je otvorenosť voči verejnosti, oboznamovania sa s našou činnosťou, dá sa povedať, tá propagácia, ktorá je veľmi dneska dôležitá, tak aby nás ľudia vnímali v tom pozitívnom svetle s tým, že na čo je naša organizácia zameraná. Týmto pádom budem pánovi doktorovi Plchovi fakt držať palce, aby túto pozíciu aj z pohľadu svojich skúseností dlhoročných v oblasti geológie, jeho akceptovateľnosti ako osoby na pozícii slovenského geologického trhu, služieb a tak ďalej bola úspešná a uvidíme, čo čas prinesie, ale pevne verím, že naša spoločná misia bude naplnená a ešte raz by som sa chcel poďakovať za perfektne vykonanú prácu pánovi docentovi Šotníkovi. Ďakujem vám. Ak by pán doktor Plch niečo ešte chcel... Ja ďakujem veľmi pekne za dôveru a v podstate len jednou vetou. Ja dúfam, že s pánom generálnym riaditeľom sa nám podarí udržať, etablovať slovenskú geológiu v digitálnom 21. storočí. Znie to tak trošku nadnesene, ale ja to myslím skutočne vážne. Ďakujem pekne. A ja ďakujem. Dovidenia.